Starnutie populácie predstavuje výzvy v mnohých oblastiach, pre zdravotníctvo je to však kritický faktor. Veľmi zjednodušene, ak nenájdeme spôsob, ako lepšie financovať zdravotníctvo, nebudeme mať dosť peňazí na liečenie a zdravotnú starostlivosť. Pre predstavu, v roku 2022 sme na zdravotníctvo minuli 5,7% HDP a všetky odhady tzv. Aging reportu hovoria pre budúcnosť o náraste vo výdavkoch. A to aj v tých najoptimistickejších modelovaných scenároch. Tá najdôležitejšia správa zo všetkých tých scenárov je, že v každom z nich teda došlo k tomu nárastu. A v roku 2070 sa v závislosti od toho scenáru verejné výdavky na zdravotníctvo pohybujú medzi 6,2 a 8,6% HDP. To znamená, že keď sa na to pozrieme cez percentuálny nárast, tak vlastne ide o nárast medzi 9 a 49%. A v prípade Európskej únie teda tiež vo väčšine scenárov došlo k nárastu, ale vlastne ten nárast bol len v 6 zo 7 scenárov. A maximálny zaznamenaný nárast v rámci tých predikcií je 18%, čo je teda výrazne nižšie než tá maximálna hodnota v prípade Slovenska. Matej Barta dnes približuje výsledky modelovaných scenárov starnutia populácie, pravdepodobný vývoj do budúcnosti pre výdavky v slovenskom zdravotníctve, čo jednotlivé scenáre znamenajú a čo to pre nás znamená dnes. Impuls, k akým krokom by nám tieto informácie mali dať. Totiž nielen, že nás čaká ťažká úloha rozšíriť zdroje financovania v zdravotníctve, ale najprv musíme dobehnúť už dnes existujúci deficit. Oni investičný dlh slovenského zdravotníctva vyjadrovali vo vzťahu k zdravotníckému systému Českej republiky a tam vlastne pri zohľadnení počtu obyvateľov predstavuje investičný deficit Slovenska oproti Českej republike 2,9 miliardy eur. No a tak je samozrejme, že bude nevyhnutné vymyslieť spôsob, ako do zdravotníctva dostať ďalšie finančné zdroje. Aké sú možnosti? Aj o tom hovoríme v dnešnom podcaste. Vitajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Zdravotníctvo je sektor, ktorý by si ako prvý zaslúžil byť, ako často a populárne hovoria politici vládnej koalície, premiérskou témou. Oblasti, ktoré sú v sektore kritické, je naozaj nespočet, veď nakoniec aj tu sa priebežne rozprávame o jednotlivých oblastiach a problémoch, ktoré si akutne vyžadujú skutočné efektívne riešenie, nielen na papieri. Jednou z najväčších výziev je však čosi zdanlivo veľmi nenápadné, a to je starnutie populácie. Nedá sa chytiť do ruky ako zastarané vybavenie ani odfotografovať ako plesne alebo deravé potrubia. No ale je to výzva, ktorej je nutné venovať pozornosť, lebo fakt, že ako populácia starneme, si vyžaduje od zdravotníctva stále viac a my nestíhame ani za tým, čo je už akutné dnes. No a k tejto téme tu vítam nášho Maťa Bartu, ktorý len čerstvo nastúpil na štúdium v Oxforde a my preto nahrávame na diaľku. Vítaj Maťo v Inés na dnes. Čau Inka, ahoj. Tak som rada, že sa počujeme, no a kým sa pustíme priamo do témy, povedz nejaké svoje prvé dojmy z Oxfordu. Myslím, že to je veľmi zaujímavé, jednak z akého prostredia teraz budeš odpovedať na dnešné otázky a ako sa tam zatiaľ máš. Ja iba na úvod krátko poviem, že si tam išiel pokračovať vo svojom štúdiu a už nechám na teba, aby si povedal, aký odbor a ako to súvisí napríklad aj so zdravotníckymi témami, ktorým, hoci nie len, sa aj v Inese naďalej venuješ. Áno, tak ja na Oxforde absolvujem v súčasnosti svoje magisterské štúdium. Po preklade sú to vlastne sociálne intervencie a hodnotenie politik založené na dôkazoch. Ide o program, ktorý je teda zameraný na rôzne kvalitatívne aj kvantitatívne analytické a výskumné metódy v oblasti spoločenských vied. Čiže vlastne ide o zber dát, ich analýzu cez nejaké štatistické softvery a podobne. No a ako to súvisí so zdravotníctvom, tak súvisí to akože pomerne úzko. Tento program vlastne súvisí s akoukoľvek oblasťou spoločenských politík alebo verejných politík, teda aj so zdravotníctvom. A vychádza z tej hlavnej myšlienky, že akékoľvek rozhodnutie spravíme, malo by byť na základe nejakých analyzovaných dát. Čo to znamená napríklad v zdravotníctve? Vymyslím si teraz úplne modelový príklad. Zaujíma nás napríklad dostupnosť zdravotnej starostlivosti v populácii Slovenska. Tak sa pozrieme napríklad na to, že na akých rôznych úrovniach vieme tú
vieme tú dostupnosť nejakým spôsobom analyzovať, to znamená, že či už ide o nejakú časovú dostupnosť alebo geografickú, potom si tu vieme tú populáciu nejako rozložiť na menšie skupiny, pozrieť sa na to, že kde máme problémy. Vieme sa pozrieť napríklad na to, aké premenné sú korelované s tou nižšou dostupnosťou zdravotnej starostlivosti a na základe toho potom vieme vymyslieť nejaké riešenia. No a čo sa týka dojmov, my sme teda zatiaľ absolvovali len prvý týždeň, v ktorom ešte nebola výučba a bolo to v podstate len také uvedenie do našej fakulty a do nášho kolegia, alebo teda kolíč. A štúdium vlastne začalo až od dnes. No a je to zatiaľ veľmi intenzívne, ale je to aj extrémne inšpiratívne, takže som veľmi rád, že som tu. Super, super. A my sme radi, že si naďalej, aspoň takto na diaľku v spojení aj s nami. A môžeme ťa takýmto spôsobom nielen mať, že tu v rozhovore, ale aj stále aj s tebou spolupracovať. Takže sa budeme tešiť na všetky ďalšie aj tvoje inšpirácie, ktoré sa môžu premietnúť presne aj do množstva tých tém, ako si to popísal. A teraz sa teda vrátime k tej našej dnešnej téme. Otvárame ju aj preto, že nedávno si napísal publikáciu a práve ju vydávame a tá má názov Zdravie budúcnosti zaťaží vaše peňaženky viac. Samozrejme nadväzujeme aj na to, čo som už spomínala v úvode. Link na publikáciu samozrejme ako vždy pripojím aj do popisu podcastu. Tak už ten samotný názov hovorí dosť jednoznačne. Zdravotnícka starostlivosť bude drahšia. No ale to zase nie je nič prekvapivé a hlavným faktorom je už spomínané starnutie populácie. Aj to znie ako úplne taký zaužívaný pojem, nie je to nič, čo by sme počuli prvý raz, ale predsa len, povedzme si, čo to presne znamená, že čo to vlastne všetko zahrňa, lebo nejde asi iba o to, že sa dožívame viac rokov, že do toho celého spadá viacero premenných, o čom to starnutie populácie ako nejaký pojem hovorí. Je to tak, keby sme sa naozaj len dožívali viac a bolo by to v dobrom zdraví, tak by to vlastne bolo super. Hej, že proste by sme mali viac času na tomto svete. To sa ale nedieje. To, čo my vlastne sledujeme, je to, že starší ľudia sú v priemere aj viac chorí. Chorí v tomto prípade znamená, že či už ide o nejakú chorobu, ktoré teda sa tu vyskytujú častejšie, môžu mať ťažší priebeh, môže byť zložitejšie ich liečiť, ale môže ísť napríklad aj o rôzne zranenia, hej, ktoré proste zranenie, ktoré má mladší človek, tak znamená pre neho menšiu záťaž, než keď má rovnaké zranenie, keď má, neviem, 70-80 rokov. No a prečo je to dôležité vlastne pre ten zdravotný systém je to, že vlastne každá zdravotná starostlivosť, ktorá je pre niekoho potrebná, tak je potrebné ju vyprodukovať a to stojí peniaze, to stojí finančné zdroje. No a v konečnom dôsledku to teda znamená, že v populácii, v ktorej je viac starých ľudí, je vlastne väčší tlak aj na produkciu zdravotnej starostlivosti, čo je vlastne na konci dňa drahšie. No a podľa niektorých štúdií je vlastne približne polovica celoživotných výdavkov na zdravotníctvo vytvorená v období po dosiahnutí 65. roku života. Jasné, to celé znie logicky, aj to sledujeme, že jednoducho naozaj sa dožívame viac a špeciálne presne v tom čase, keď je človek starší, tak z rodiny to asi každý pozná bližšej, vzdialenejšej, že potom do tej nemocnice a k lekárom sa chodí častejšie a je náročnejšie celé to vlastne poriešiť a vtedy pociťujeme najpálčivejšie ten nedostatok, nedostupnosť v zdravotnej starostlivosti. No a že to ide nakoniec práve k tomu financovaniu, tak to je tiež zrejmé, lebo všetky tie úkony, aj personál jednoducho si vyžadujú, aby ich niekto bol schopný zaplatiť. No a tak ako hovoríš, že teda to sledujú rôzne štúdie, tak presne štúdia, od ktorej aj ty si sa odrážal v tej publikácii, je analýza, ktorú Európska komisia pravidelne vydáva a je to tzv. Aging report, čo teda môžeme preložiť ako nejakú správu o starnutí. No a tam práve v týchto analýzach Európska komisia sleduje nielen oblasť zdravotníctva, aby sme teda priblížili ten obrázok, že o čo tam ide, ale aj dôchodky, dlhodobú starostlivosť a vzdelanie. No my sa samozrejme sústredíme práve na to zdravotníctvo. No a oni tam vlastne modelujú nejaké scenáre pre budúcnosť a z nich vyplývajúce rizika. Tak približ teraz prosím ťa, aké rôzne scenáre ten Aging Report alebo správa o starnutí modeluje, z ktorého alebo z ktorých tých modelov potom vychádza aj tvoja analýzka. No a čo by nás
malo z toho zaujímať. Jasné. Ja len na začiatok dám taký rýchly disclaimer alebo upozornenie, že tá publikácia je vlastne skôr takým komentovaným sprievodcom samotného aging reportu. To znamená, že nejakým spôsobom interpretuje alebo komentuje tie zistenia, ktoré vlastne v tom aging reporte odprezentovali výskumníci, výskumníčky z Európskej únie. To len aby bolo jasné, že sme to neboli my, kto modeloval tie scenáre. Dobre, čo sa teda týka tých jednotlivých scenárov, Aging Report obsahuje 7 scenárov, ktoré teda skúmajú rôzne podoby budúcnosti. Čo to znamená je, že vlastne nejakým spôsobom sa zameria na potenciálne dôležité premenné a skúma, ako bude vyzerať budúcnosť, keď sa budú tieto premenné meniť. Táto budúcnosť je namodelovaná v každom scenárii pre každý rok medzi rokmi 2022 a 2070. Ja tu nebudem vymenovať všetky tie scenáre a vysvetľovať ich, oni sú dostupné v samotnej publikácii a potom ešte obširnejšie sú popísané v tom samotnom aging reporte a teda posluchači si o nich môžu prečítať, ale len pre ilustráciu, aby sme teda vedeli, o čom sa rozprávame. Je tam napríklad scenár starnutia v zdraví, ktorý vlastne... Prepáč, ešte kým sa do nich pustíš, tak samozrejme vymenovávať ich všetky a popisovať je naozaj, povedzme si, že zbytočné, respektíve príliš zložité na to, aby sme to tu teraz do tej audioformy zaznamenávali, že rozhodne je jednoduchšie si to pozrieť aj v tej tvojej publikácii alebo priamo v tom aging reporte. Ale môžeme ich popísať tak, že tie jednotlivé scenáre idú od nejakého najpozitívnejšieho cez nejaký priemer až po ten najnáročnejší, ak by teda rôzne faktory do budúcnosti vyzerali veľmi zle, teda že od nejakého veľmi pozitívneho vývoja do budúcnosti až po nejaký naozaj veľmi, veľmi zlý. Dá sa to tak zjednodušiť? Vieš čo, myslím, že ani nie. To je skrátka 7 scenárov, ktoré skúmajú od seba nejakým spôsobom nezávislé podoby budúcnosti. Jeden z týchto scenárov je základný scenár, ktorý vlastne ako keby len predlžuje doterajší vývoj v zdravotníctve do toho roku 2070 a potom je tam 6 scenárov, ktoré vlastne nejakým spôsobom modelujú, čo by sa stalo pri nejakých zmenách v tom vývoji. Dobre, tak a teraz ťa nechám pokračovať tak, ako si chcel, že na ukážku nejakých teda asi pár. Jasné. Pre ilustráciu toho, ako vlastne tie scenáre vyzerajú alebo o čo teda presne ide, tak jeden z nich je napríklad scenár starnutia v zdraví, ktorý sa snaží vlastne modelovať potenciálny vplyv zdravého starnutia, čo v tomto prípade vlastne znamená neskorší nástup chorôb v súlade s predpokladaným vlastne poklesom úmrtnosti a následným predĺžením strednej dĺžky života. Čiže to je akože jeden príklad. No a potom vlastne je zahrnutý aj ako keby opačný, ktorý sa volá scenár bez zdravého starnutia. A ten vlastne odhaduje vplyv hypotézy o rozšírení chorobnosti, pričom sa posúva doba dožitia, ale nástup chronických chorób ostáva v rovnakom veku. Čiže vlastne dlhší čas nášho života trpíme týmito chorobami. A teda si to vyžaduje oveľa viacej tej starostlivosti. Áno, ten scenár snaží namodelovať a pozrieť sa na to, že či a vlastne koľko. Uh-huh, uh-huh. No a ja by som ešte teda dodal, že v realite to pravdepodobne bude kombinácia viacerých alebo všetkých scenárov, pričom každý bude naplnený do istej miery. Že to znamená, že pravdepodobne nepôjde o scenár starnutia v zdraví, kde budeme mať tak neskorý nástup chorôb, ako predpokladá vlastne táto publikácia, ale zároveň nepôjde o scenár bez zdravého starnutia, kde ten nástup chronických chorôb ostane vlastne na tom jednom mieste. Hej, že on sa trošku posunie, ale zrejme nie tak drasticky, ako predpokladajú niektoré scenáre. Jasné, jasné. A ako spomínaš napríklad tieto dva scenáre, tak samozrejme sú tam aj viaceré a aj ten základný, ako si spomínal, pre tie roky do budúcnosti, tie odhady do roku 2030 a 2070. Skúsme to teraz preklopiť na čísla, že uveď nás trochu do obrazu v nejakých pár z týchto scenárov, ktoré vyhodnocuješ ako také najjednoduchšie na priblíženie celého toho modelovania, aby sme teda mali predstavu, že rádovo v akých číslach a akých rozdieloch sa hýbeme. Jasné. Tak ja navrhujem sa najprv teda pozrieť na Slovensko a na Európsku úniu a vlastne zmenu medzi rokmi 2022 a 2070, aby sme vlastne obsiahli celé to namodelované rozpätie. Prepáč, keď hovoríme o Európskej únii, tak tým myslíme priemer za všetky európske krajiny, hej? Áno, áno, áno. Okay. A zároveň sa teda pozrieme pre obidve tieto entity na tie okrajové hodnoty. Že čo je vlastne najmenší namodelovaný nárast
a najvyšší. Tak keď sa najprv teda pozrieme na to Slovensko, tak v roku 2022 publikácia predpokladá verejné výdavky na zdravotníctvo vo výške 5,7% HDP. Pričom teda percento HDP je tá mierka, ktorú používame v tejto publikácii. Čo je podstatné, je to, že vo všetkých z tých 7 scenárov medzi rokmi 2022 a 2070 sa ten podiel HDP, ktorý budeme dávať na zdravotníctvo, zvýši. Čiže tam vlastne ide len o mieru toho nárastu. Ale je jasné, že pri akomkoľvek vývoji do budúcnosti pre Slovensko jednoducho tie výdavky budú narastať. Tieto scenáre to predpokladajú, predpokladá to každý z nich. Samozrejme, realita môže byť všelijaká, ale tieto vlastne scenáre to predpokladajú. Ešte kým budeš pokračovať, predsa len jednu doplňujúcu otázku. Spomenul si údaj výdavkov na zdravotníctvo za rok 2022 a hovoríš o tom, že tá štúdia odhaduje. No ale akože čísla, teda objem tých výdavkov za rok 2022 by sme mali vedieť už presne. Tak ako sa tam narába s tými číslami? Že s čím oni pracujú? Ako toto vlastne funguje pri tej štúdii? Ja sa teda priznám, že neviem úplne do hĺbky, akým spôsobom toto číslo vznikalo. Každopádne je tam akže viacero faktorov, ktoré do toho môže vstupovať. Jedným z tých faktorov, prečo toto číslo nemusí byť úplne presné, je napríklad, respektíve sú to nejaké rozdiely v definíciách, že čo presne chápeme pod verejnými výdavkami na zdravotníctvo. Ďalším z nich môžu byť nejaké chyby pri reportovaní, že akým spôsobom sa skrátka údaje o tých výdavkoch dostávajú z jednej inštitúcie do druhej. Ale zároveň ide o to, že takéto publikácie vznikajú dlhšiu dobu a pokojne sa mohlo stať, že v čase, keď vlastne ju vyrábali, tak ešte mali menej presné dáta k dispozícii a my už sme medzi časom ich vedeli nejakým spôsobom spraviť presnejšími. Jasné, že vlastne na výrobe celého tohto modelu začali robiť už niekoľko rokov dozadu a je jasné, že nemôžeme očakávať, že síce hovoríme o tých číslach dnes v roku 2024, ale v čase, keď oni už museli začať akože s týmito výpočtami všetkými veľkými, tak ešte až tak presné čísla nemali. Napríklad tak? Hej, akože ono, ten princíp je správny, ja nehovorím, že to boli roky, hej, pokojne to mohlo byť akože niekoľko mesiacov. Každopádne aj tam skrátka, ak sa medzičasom upravia tie čísla, tak to môže viesť akože k jemným odchýlkam. Každopádne ale hýbeme sa v malých odchýlkach. Toto skôr akože ako informácia, že prečo teda hovoríme o odhade v rámci tej publikácie, že to si myslím, že je zaujímavá informácia. Presne tak, ale že čo by som ako veľmi raz dôraznil a teda všetci posluchači a čitatelia, aby to mali mať na pamäti, je, že pri takýchto publikáciách naozaj až tak nejde o tie úplne presné čísla, ale ide o ilustráciu nejakých trendov a tie čísla potom treba brať naozaj ako odhady, hej, že či sa budeme pohybovať, ja neviem, v jednotkách alebo desiatkách miliard eur, hej. Ale že naozaj nejde o to, že či je za tou desatinnou čiarkou sedmička alebo osmička napríklad. Jasné. A keď sa vraciame k tým desatinným číslam, tak aby sme sa vrátili k tomu priblíženiu na tých konkrétnych číslach, ktoré sme teda začali si približovať, tak sa k tomu vraciam. Ty si hovoril teda o tom, že to Slovensko v roku 2022, tak tie výdavky v percentách HDP boli 5,7% pre zdravotníctvo a že teda vo všetkých scenároch rastú a tam asi by si mohol pokračovať. Jasné, len teda opäť zúrazním, že ide o verejné výdavky na zdravotníctvo. To znamená, že keď si niekto zaplatí súkromného lekára, tak toto tam nie je zahrnuté. Každopádne teda tá najdôležitejšia správa zo všetkých tých scenárov je, že v každom z nich teda došlo k tomu nárastu a v roku 2070 sa v závislosti od toho scenáru verejné výdavky na zdravotníctvo pohybujú medzi 6,2 a 8,6% HDP. To znamená, že keď sa na to pozrieme cez percentuálny nárast, tak vlastne ide o nárast medzi 9 a 49%. A tých 49, tak to už je šupa, nie? To už je pomerne slušný nárast, áno. Toľko teda k Slovensku. Čo sa týka Európskej únie, tak východisková pozícia Európskej únie je, že v roku 2022 v priemere verejné výdavky na zdravotníctvo predstavovali 6,9% HDP. A v prípade Európskej únie teda tiež vo väčšine scenárov došlo k nárastu medzi rokmi 2022 a 2070, ale vlastne ten nárast bol len v 6 zo 7 scenárov, pričom v scenári starnutia v zdraví, čo je teda ten optimistický, tak tu naostávajú výdavky na hodnote 6,9% HDP.
Čo sa týka Európskej únie, tak maximálny zaznamenaný nárast v rámci tých predikcií je 18%, čo je teda výrazne nižšie než teda maximálna hodnota v prípade Slovenska. Áno. No, čo nám toto hovorí už len samotná táto informácia na teraz? Keď ja ťa počúvam, tak vedie ma to k tomu, čo dlhodobo sledujeme, že trend u nás v tom zdravotníctve, že ten sektor stále tak pokulháva a máme teda už dnes zásadne väčšie problémy ako v priemere iné krajiny Európy a teda, že nás čakajú náročnejšie časy oproti ním. Je toto dostatočné nejaké zhodnotenie toho, čo sme práve počuli, alebo sa tam dá ešte niečo zaujímavejšie doplniť? To je v podstate ono, hej. Hlavnou správou teda, alebo akože hlavnou myšlienkou týchto modelov je teda to, že Slovensko bude akože výnimočne silno zasiahnuté starnutím populácie a budeme musieť nájsť naozaj veľa finančných prostriedkov na to, aby sme si udržali, alebo teda ideálne aj zlepšovali kvalitu zdravotnej starostlivosti. Malo by nás to teda zároveň viesť k otázke, akým spôsobom tam tie finančné zdroje dostaneme. Jasné, jasné. K tomu sa dostaneme. To bude vlastne takým nejakým vyvrcholením celého toho dnešného rozhovoru. Samozrejme to k tomu smeruje. Hovorili sme teraz o tých nárastoch a rozdieloch Slovenska versus priemeru Európskej únie v roku 2070 v tom modeli. A teraz by sme sa teda mohli pozrieť na ten bližší čas, ktorý je už vlastne relatívne blízko súčasnosti a ten rok 2030. Vyzerá to tam podobne, alebo tam sa tie predikcie trošku nejako menia? Či tam sme trochu v lepšej situácii možno? Tak sme samozrejme v lepšej, lebo je to bližšia budúcnosť, tým pádom vlastne dovtedy budeme musieť zohnať menej peňazí, ale to neznamená, že ich nebudeme musieť zháňať. Do roku 2030 vlastne opäť všetky scenáre pre Slovensko predpokladajú nárast tých zdrojov, ktoré respektíve nárast podielu HDP, ktorý budeme dávať alebo musieť dávať na zdravotníctvo. V scenári s najmenším nárastom vlastne by sme dávali na zdravotníctvo z verejných výdavkov 6,1% HDP, čiže tam vlastne ide o nárast o 0,4% bodu. A opäť tu akože budem zdôrazňovať, že aj v tom najoptimistickejšom scenárii už vlastne v priebehu tých 8 rokov od 2022 do 2030 budeme potrebovať viac zdrojov. No a najviac v roku 2030 je 6,8% v jednom z tých namodelovaných scenárov. To je vlastne rast do 1,1% bodu už do roku 2030. Áno, áno. Tak napriek tomu, že to je síce áno menej, lebo je to bližšie, tak stále tam sledujeme rast a je jasné, že je to vec, ktorú treba riešiť, treba nejako k nej pristupovať už dnes, lebo ono to nie je tak ďaleko. A teraz to skúsme preklopiť do eur. Hovorili sme o percentách HDP, čo je síce, že tvorí to nejaký obraz, ale ťažšie sa to nejako uchopuje. Skúsme to teda preklopiť do konkrétnych súm a približ to už podľa seba, ako uznáš za vhodné, aj ten rok 2030 a rozdiel v tých modeloch, najväčší, najmenší a takisto ten 2070. Ja ešte predtým veľmi rýchlo by som upozornil aj na porovnanie medzi Slovenskom a Európskou úniou. Keď sa pozrieme na ten rok 2070, tak až v troch scenároch z tých siedmých by Slovensko dávalo z verejných výdavkov na zdravotníctvo viac percent HDP ako priemer Európskej únie. To znamená, že vlastne ten rast by bol oveľa, oveľa rýchlejší, hlavne keď sa spomenieme, že v tom východisku predstavovali výdavky Slovenska 5,7% HDP a Európskej únie 6,9%. A my by sme ich napriek tomu predbehli. A teda v tom základnom scenári by boli na rovnakej úrovni. Prepač, keď hovoríš o tom základnom scenári, tak ten je vlastne status quo bez zmeny do budúcnosti? Áno, že vlastne len pokračujú tie dynamiky, ktoré sledujeme v akože poslednom období. No a čo sa toho nárastu týka, keď hovorím teda, že bude naozaj akože významný, tak v prípade Slovenska medzi rokmi 2022 a 2070 je ten nárast väčší než v Európskej únii v každom zo scenárov. To znamená, že my v každom z tých namodelovaných scenárov budeme vlastne tie naše výdavky budú rásť rýchlejším tempom. A v niektorých scenároch je to akože naozaj výrazný rozdiel. V scenári intenzity práce napríklad je náš nárast o 48% a na úrovni Európskej únie o 11%. Alebo v rizikovom scenári je slovenský nárast 49% a na úrovni Európskej únie len 18%. Keď už sme ich spomenuli,
približ trošku, že scenár intenzity práce, bude to o tom, že ako vplýva práca na zdravie občanov? Skôr to vychádza z predpokladu, že zdravotníctvo je sektor s vysokou intenzitou práce, čo teda znamená, že sa vo veľkej miere spolieha na to, že ľudia budú vykonávať tú prácu. A tento scenár vlastne namiesto toho, aby sa pozeral na rast celej ekonomiky, tak sa zameriava na to, koľko vyprodukuje každý pracovník v tom zdravotníctve. No a ten scenár predpokladá, že s tým, ako bude narastať produktivita práce, tak budú narastať aj platy tých pracovníkov v tom zdravotníctve. No a keďže teda zdravotníctvo vo veľkej miere sa spolieha na tých zdravotníkov, a oni povedzme, hej, že vidíme to aj na príklade Slovenska, že sú schopní sa pomerne efektívne organizovať a efektívne vyjednávať, tak sa vlastne pozerá tento scenár na to, že nakoľko toto zvyšovanie produktivity a následne platov zaťaží ten zdravotnícky sektor. OK, no to je zaujímavé. A potom si ešte spomenul rizikový scenár, tak ten nám hovorí o čom? Ten rizikový scenár vlastne predpokladá, že v porovnaní s tým základným scenárom v najbližších rokoch budú výdavky na zdravotnú starostlivosť rásť rýchlejšie a že ten rast vlastne nebude sa diať len kvôli starnutiu populácie, ale aj napríklad kvôli novým technológiám, hej, že budú nám prichádzať nové lieky, nové proste prístroje používané v nemocniciach a tak, ľudia ich budú chcieť, to bude vytvárať tlak na to, aby sme na ne míňali viac peňazí, ale napríklad aj nejaké inštitucionálne zmeny, hej, že napríklad bude ponúkaných viac programov zdravotných, alebo sa nejakým spôsobom rozšíri nárok, alebo skrátka podobné vplyvy. No a zároveň, ako hovorím, tento vlastne nárast je projektovaný na začiatok toho skúmaného obdobia a on sa potom postupne vyrovnáva k tomu základnému scenáru. Mm-hmm, rozumiem. Tak aj vďaka tomuto si zase vieme lepšie predstaviť, že čo všetko sa tam zohľadňuje, o čom jednotlivé tie spomínané čísla hovoria. A teraz späť k ním, o čom sme začali hovoriť. Premietnime si spomínané tie rozdiely a vývoj, teda aj pre rok 2030, aj pre ten rok 2070 pre Slovensko, čo by to znamenalo v eurách, aby sme teda mali o tom takú hmatateľnejšiu predstavu. Tieto hodnoty my sme teda dopočítavali na základe predpokladov toho samotného aging reportu a potom nejakých projekcií, čo sa týka HDP. To znamená, že opäť ide veľmi len o hrubé odhady a tieto čísla by teda posluchači alebo čitatelia nemali brať ako nejaké presné predpovede, ale naozaj len o ilustráciu toho, v akých číslach sa pohybujeme. Áno, ako si spomínal, odzrkadľujú teda ten pravdepodobný vývoj, tie trendy. Áno, odzrkadľujú vývoj na základe tých predpokladov, ktoré tam skrátka zahrnuli tí ľudia, čo pripravovali ten model. No v roku 2022 tie verejné výdavky na zdravotníctvo vlastne na základe čísel, ktoré boli použité, predstavovali približne 6,3 miliardy eur. V roku 2030 sa to už v závislosti teda od scenáru pohybuje medzi 7,8 a 8,7 miliardami eur. A v roku 2070 sa to už pohybuje vlastne medzi 8 a 11 miliardami eur. Mm-hmm. No, ja iba rovno do toho šplechnem, že už pri tom roku 2030, tak už sú to vlastne niečo okolo 2 miliard. A iba pripomínam, hej, že teraz konsolidácia 2,7 miliardy a aký obrovský problém s tým je, tak to teda do kontextu a pre zase tú približenie tej predstavy, že vlastne pri predstave súčasného stavu našej krajiny, tak to je vlastne nepredstaviteľný nárast výdavkov, že vlastne odkiaľ to preboha zoberieme, keď tu vlastne konsolidovať zo všetkých možných sektorov je obrovský problém v takomto objeme. Nič, pokračuj ďalej. To bolo v podstate všetko, len presne k tej konsolidácii. Toto sú napríklad veci, ktoré takéto modely nemajú príliš ako predpovedať. To znamená, že kebyže teraz pripravujú ten aging report znovu, už by zrejme vyzeral inak aj na základe toho, vlastne aké opatrenia boli v rámci tej konsolidácie zavedené. A opäť teda aj kvôli tomuto netreba sa zameriavať na tie čísla. Ide skôr o to, že teda ten nárast sa bude pohybovať v jednotkách miliard eur v najbližších rokoch. Jasné, však to už samotné akože hovorí za veľa. Keď teda iba sa na záver k tomu vrátim, ako hovoríš, samozrejme každý ten scenár, ako sme už aj ja, ako som porozumela na základe celého toho nášho rozhovoru dosiaľ,
sleduje nejaký iný parameter a teda nie úplne sa prekrývajú. Aj na začiatku si to spomínal, ja to iba pripomeniem, že s najväčšou pravdepodobnosťou pôjde o kombináciu viacerých a bude sa to hýbať niekde tak medzi. A dá sa odhadnúť na základe toho, ako si sa tým číslam venoval, že či teda, ako to často býva s tým priemerom, že tá realita bude pravdepodobne niekde medzi tým najväčším a najmenším nárastom? Alebo to môže byť komplikovanejšie? Ja som aj preto používal to najväčšie a najmenšie číslo vlastne v každom roku, pretože nejakým spôsobom nám to rámcuje tie predpovede tej budúcnosti. Každopádne to číslo ako na základe toho, čo sa stane pokojne, môže byť vyššie alebo nižšie. A zároveň by som na základe tých scenárov ani príliš nepočítal nejaké priemery, pretože my nevieme príliš asi povedať, že nakoľko je ktorý z nich pravdepodobný, takže nevieme ani povedať, že čo je vlastne tá priemerná hodnota. Naozaj to ako ukazuje skôr, že v akej úrovni výdavkov sa približne budeme pohybovať a čo je ten trend. Áno, áno. A možno akože ten message, že jednoducho sledujeme rast a vlastne v každom z tých scenárov, takže je jasné, že na to sa treba pripraviť. A teda, samozrejme, stojíme pred otázkou, kde tieto dodatočné zdroje pre zdravotníctvo získať. Ako sme už pred chvíľkou spomínali, vo svetle nutnosti konsolidovať verejné financie sa tá otázka zdá byť ešte náročnejšia. No a teda prichádzame k tomu finále, že aké riešenia tu vidíš, aké máme možnosti. Respektíve ešte kým na túto otázku ťa poprosím odpovedať, tak dá sa povedať, koľko nám chýba už dnes na taký povedzme, že poriadny chod systému. A mám tým na mysli, že nielen, že do budúcnosti potrebujeme niekde získať tie nové zdroje, ale že predpokladám, že najprv potrebujeme dohnať deficit, ktorý už dnes máme a až potom vlastne navyše k tomu nejaké tie nové zdroje pre budúcnosť. Na začiatok tohto by som to asi skúsil tak nejak zaramcovať, aby sme chápali všetci, o čom sa rozprávame, že to zdravie je statok, do ktorého vieš investovať do nekonečna. Že ono neexistuje nejaké objektívne maximum zdrojov, ktoré do neho vieš dať. Skrátka každé dodatočné euro, ktoré sa nájde, bude možno nejakým spôsobom minúť. Jasné, to teda zdravotníctvo zhotne. Presne tak, presne tak. A v praxi teda tá otázka je položená skôr ako koľko zdrojov potrebujeme, aby sme dosiahli štandard X. Hej, a ten štandard máme už nejakým spôsobom akože zadefinovaný. No a keď sa teda rozprávame o tom deficite, tak tam dáva zmysel si to rozdeliť na dva dlhy deficitu. Prvý je nejaký prevádzkový dlh, to znamená, že vlastne dlh vytvorený len tým, že nám ten zdravotnícky systém funguje. To znamená, že nemocnice sú otvorené, ambulancie sú otvorené, máme lieky a podobne. Hej. A ten druhý potom bude kapitálový dlh. No tak čo sa týka toho prevádzkového dlhu, tak tu vlastne ku koncu roku 2023 dosahoval dlh verejných zdravotníckych zariadení takmer 1,5 miliardy eur a z tejto hodnoty bola vlastne hodnota záväzkov po lehote splatnosti v rezorte zdravotníctva 817 miliónov eur. To znamená, že toto už sú faktúry, ktoré mali byť zaplatené, ale my nie sme schopní ani dodržať vlastne naše vlastné sľuby voči dodávateľom. To aj aktuálne sú často opakované veci, dofinancovávanie a sanácia tých dlhov a tak ďalej. Len pre ujasnenie, teraz teda hovoríme o tých nákladoch a neuhradených faktúrach. Napríklad, ja neviem, že sú to aj nejaké platby nemocnice, ktorá má uhradiť, ja neviem, nejaké služby, alebo sú to aj... No platy to asi nebudú, že tuto, keby si nás ešte zorientoval trochu. Platy to nie sú, tam by sme teda pravdepodobne videli lekárov a lekárske odbory veľmi silno. Alebo by sme ich už nevideli. No tak, tak, to je skôr ono. Ale hej, ide napríklad o platby nemocníc dodávateľom materiálu alebo ich platby napríklad sociálnej poisťovni. Čiže vlastne takéto, akože tie bežné veci, tie bežné finančné toky, ktoré pri úplne normálnej prevádzke existujú, tak ani tie vlastne nie sme schopní v súčasnosti uhrádzať na čas. Áno. Dobre, a potom tam máme teda ten kapitálový dlh? To budú že budovy? Hej, to je presne, že akože investícia, opravovanie budov alebo nejaká infraštruktúra a podobne. To sa pomerne ťažko vyčísluje, takže ten údaj, ktorý ja som si sem pripravil, pochádza vlastne od think tanku CEE Health Policy Network, ktorý v roku 2022 k tomuto vypracoval analýzu. A oni investičný dlh slovenského zdravotníctva vyjadrovali vo vzťahu k zdravotníckému systému Českej republiky. A tam vlastne pri zohľadnení počtu obyvateľov
predstavuje investičný deficit Slovenska oproti Českej republike 2,9 miliardy eur, takže takmer 3 miliardy. A to je teda len proti Česku. Hej, že ak by sme sa chceli porovnávať s ešte vyspelejšími krajinami, tak tam by bol ten investičný dlh ešte vyšší. Jasné. Ako hovoríš, no toto sú presne také čísla, že naozaj pri rôznych témach alebo v rôznych oblastiach o tom hovoríme, že ťažko sa vyčísľuje niečo, čo ešte nevzniklo alebo čo nebolo realizované. Takže je vlastne pre mňa trochu až fascinujúce a teda strašne super, že niekto je schopný namodelovať nejaký, povedzme, že vzorec, na základe ktorého toto vie odhadnúť, lebo to sú veľmi dôležité čísla, že čo nám teda chýba, aby sme mali o tom predstavu, nielen my, ale najmä reálne tí, ktorí na ministerstve sa tým zaoberajú, alebo by sa zaoberať mali. Ešte by si niečo rád dodal pri tom, že čo nám chýba už dnes, alebo sa presunieme do tej budúcnosti? Myslím, že sa môžeme posunúť k tej budúcnosti. Tak poďme cestovať do budúcnosti. A teda opäť zopakujem, máme tu naozaj veľkú výzvu odzrkadlenú aj v scenároch, o ktorých si hovoril. Kde teda a akým spôsobom je možné pre náš zdravotný systém, pre stav, aký dnes na Slovensku máme, tie zdroje v úvodzovkách hľadať? Ono je to podľa mňa také hrozne nešťastné slovo. Často sa používa, že hľadať zdroje. No, nemáme čo nájsť, my musíme vymyslieť, ako tie zdroje vyprodukujeme a teda, že ako sa k ním dokážeme dostať, že aké možnosti tu máme. Toto bola pre mňa veľmi zábavná časť tej prípravy, pretože my sme vlastne podobnú publikáciu zverejňovali asi pred 2 rokmi, kde sme teda komentovali Aging Report z roku 2021 a prakticky som si mohol tie odporúčania prekopírovať s nejakými veľmi jemnými úpravami, pretože všetky tie veci ako stále platia, hej, že celé to starnutie obyvateľstva nie je nejaký nový fenomén, my to ako omielame už strašne dlho. Každopádne zatiaľ sme nejaké akože výraznejšie zmeny nezaznamenali. Prepáč, no, kým sa do toho pustíš, keď už si spomenul ten Aging Report z 2021, to bolo? Tuším. Každopádne ten predchádzajúci, ktorý si presne v podobnom duchu komentoval a takisto sme o tom nahrávali rozhovor, jedno aj druhé môžem pripojiť do linkov, ak by to niekoho zaujímalo bližšie. Iba možno jednou, dvomi vetami, je tam vlastne ten trend rovnaký, podobný, alebo sa niečo zásadne zmenilo? Naozaj iba krátko, nemusíme ísť nikde do hlbších detailov a čísel. Tie trendy sú veľmi podobné, ak nerovnaké. Že tiež sme vlastne vo väčšine tých scenárov zaznamenali narasty, aj v tom poslednom aging reporte, ktorý teda, pozrel som to, bol v roku 2021. Každopádne tie scenáre, a ich bolo viac, a neviem, či používali presne tie isté predpoklady, čo je dôvod, prečo my sme to ako neporovnávali nejakým spôsobom presne, ale zamerali sme sa len na tie trendy, hej, že nedá sa úplne porovnať jednak jednej 2021 a 2024. Ja by som to už iba tak okomentovala, už len pri akože takejto, že drobnej informácii o tom, zase maslo na hlave, že nič vlastne sme neurobili, nič sa nezmenilo a opäť môžete napísať to isté, že no bohužiaľ, akože je to dosť na nič, nijako k tomu nepristupujeme, lebo za ten čas vlastne nenastal nejaký posun. Tak, a pre tú budúcnosť, nech ťa nechám pokračovať k tej hlavnej odpovedi, že ako k tomu môžeme pristupovať. No, tak čo sa teda týka tých nejakých odporúčaní alebo toho záveru aj teda tej poslednej publikácie. V princípe sa zdroje dajú hľadať na dvoch miestach, respektíve dajú sa hľadať dva typy zdrojov. Ide teda o verejné a súkromné. Čo sa týka tých verejných zdrojov, tak tam sú v princípe dve možnosti. Buď zásadne zmeniť štruktúru priorit vo verejnom rozpočte, alebo radikálne zvýšiť dane a odvody. Čo by znamenalo vlastne zmenenie tých priorit v rozpočte je to, že by sme skrátka z toho celkového akože verejného rozpočtu dávali viac na zdravotníctvo, hej, že také je to akože jednoduché. A čo sa týka teda zvyšovania daní a odvodov, tak v tomto prípade by to predstavovalo také kroky, kde by vlastne všetky získané peniaze boli následne investované do toho zdravotníctva. Čo sme teda ale videli v realite a ako tá konsolidácia vyzerala, bolo to, že boli teda veľmi výrazne zvýšené rôzne dane, čo teda ničí konkurencieschopnosť krajiny a berie to peniaze ľuďom. A zároveň teda pri nej vôbec nebolo na to zdravotníctvo myslené, hej, že to zdravotníctvo si to vlastne ešte pomerne drasticky odnieslo. Takže táto možnosť nie je dobrá,
a zároveň sa deje. Hej, že vlastne tá činnosť štátu v ničom zatiaľ nenaznačuje, že by sa to zdravotníctvo naozaj malo stať prioritou alebo nejakých akože väčšou témou, čo sa verejných výdavkov týka. Takže musíme hľadať ďalej a inde. Hej, je tu potom teda tá druhá možnosť, to sú tie súkromné zdroje. A je, tam vlastne by mohlo ísť o nejakú kombináciu viacerých krokov. Je to napríklad akože väčšia spolúčasť pacientov, je to vznik nejakého pripoistenia alebo prítok súkromného kapitálu. Čo sa týka tej účasti, respektíve spoluúčasti pacientov, tak to opäť môžeme nejaké rôzne formy. Napríklad, že za navštevu lekára by zaplatil každý euro, hej, alebo 2 eurá. Vlastne aj na to, aby sme získali dodatočné peniaze, ale aj na to, aby nebol ten systém využívaný zbytočne. My sme takýto systém už v minulosti mali za ministra Zajaca, teda už vtedy to akože bolo predmetom rôznych debát o tom, či je to akože sociálne správne toto zavádzať. No a v tomto prípade by teda išlo o pomerne efektívne riešenie, pri ktorom ale teda treba myslieť na to, že je to politicky pomerne citlivé. Čo sa týka pripoistenia, to tu nebudem nejak veľmi dohĺbky rozoberať, my na to máme samostatnú publikáciu alebo až takú miniknižku, ktorá vlastne analyzuje to, akým spôsobom by sa musela zmeniť naša legislatíva na to, aby vznikol nejaký funkčný trh s pripoistením. A teda my sme ich popísali v publikácii Priestor pre zdravotné pripoistenie na Slovensku. Tiež pripojíme do linku. Áno, áno. No a tretiou možnosťou je napríklad prítok súkromného kapitálu, pri ktorom ale teda treba myslieť na to, že ten nepríde do prostredia vysokej neistoty a nejakého politického rizika. Čiže ideálne by sme chceli mať stabilnú a podnikaniu a súkromnému kapitálu otvorenú krajinu. Jedným z krokov, ktorý by sa teda ešte dal zrealizovať a potenciálne by mohol vyslať akože dobrý signál rôznym súkromným investorom, by mohlo byť napríklad nejakým spôsobom adresovanie situácie Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ktorej vlastne rozdelenie od predaj by na jednej strane vygenerovalo nejaké jednorazové zdroje pre ten systém. Áno, je pravda, že jednorazové, to treba zúrazniť. A potenciálne by vlastne vniesol do toho sektora viac konkurencie, ktorá by mohla tlačiť na nižšie ceny tej zdravotnej starostlivosti. Tu si predstavujem, že tiež mnohí, keby ťa takto počuli, tak by vytiahli kadejaké rôzne kríže z vreciek a začali by sa prežehnávať, že vlastne to by bola totálna katastrofa. Áno, tak ako si spomínal aj predtým, aj toto a mnohé ďalšie prístupy k tomu alebo opatrenia, zmeny sú veľmi politicky neatraktívne a aj preto teda stojíme pred veľmi náročnými krokmi alebo teda pred veľmi neistou budúcnosťou, že naozaj sa ťažko odhaduje, akým smerom sa to vyvinie. Na teraz ja veľmi pekne ďakujem, že si si našiel čas a že sme to mohli takto vyobracať a rozobrať na čiastočky. Úplne pozitívni asi teda sme neboli v tom závere, ale no, taká je realita, ale predsa len budeme dúfať, že keďže tých možností je naozaj mnoho, dá sa z nich vyberať, nie je to úplne cesta zarúbaná, neskončili sme, nie sme ešte úplne na odpísanie, tak nejakú takú nádej v tom vidím, tak snáď to tak naozaj bude. Možno dodáš ešte ty niečo na záver, čo v tom nájde niečo pozitívne. Z mojej strany, aby som len zdôraznil, že toto je skrátka realita, ktorej čelíme a máme na výber teraz dve veci. Jedna z nich je teda si predtým naďalej zatvárať oči a nejakým spôsobom sa spoliehať na tú zotrvačnosť toho systému a nechať sa kvázi doviesť do tej slepej uličky úplne nakoniec. Na to druhou lepšou je pustiť sa do tých zmien, ktoré áno, akože môžu nejaký čas bolieť, môžu byť nepopulárne, ale na konci dňa sú nevyhnutné na to, aby sme si tú úroveň a dostupnosť zdravotnej starostlivosti zachovali. Áno, to si povedal pekne. Ako taká horúčka, jednoducho, hej, ale vylieči nás, aj keď to chvíľu boli. Dobre, no tak ďakujem ešte raz. Želám ti a želáme ti aj počas štúdia veľa energie, chuti a dobrých inšpirácií, ktoré možno potom prenesieš aj sem k nám. Určite. Dobre, tak ďakujem ešte raz a počujeme sa na budúce. Ahojte. Sme radi, že ste si na svojich 45 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera.
Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie